Rezance robíš? Rezance, no. Takže možno nevedím. Jo, možno nám, majte, ďalej, to je. Vajcet, umyjeme vajce. Igen, máme domáce vajíčka, Starka ich umie samozrejme a budeme robiť iba z dvoch vajec, pretože ju bolia ruky. Má veľkú riť? Čo? Má veľkú riť? Nezmestíme sa. A rúško mám pre istotu na sebe, očkovaná som ja aj stará mama, ale že som si ho radšej nasadila. Dve vajíčka a preosiatá polohrubá múka? Polohrubá. Polohrubá. Jedno. Dve. Hrsti. Sol nedáme. Alebo bez soli lepšie stne. Dobre treba vypracovať. V tejto kuchyni som bola veľmi veľa, lebo my sme, teda môj život som tu žila 6 rokov, moja sestra 10. Ude. A mám miliardu spomienok na túto kuchyňu, lebo všetko sa tu varilo. Keď si vezmem, ako ju mám obrovskú ja a Starka ju má takúto malú a stále tu bola veľa jedla, veľa zákuskov, veľa koláčov, veď Starka, ako som už hovorila, veľa aj piekla, hore, dole, však. To ozaj bolo veľa tých zákuskov. A to ako často? Niekedy bolo aj skoro každý, no skoro každý týždeň bolo volakom. No dobre, ale ako si to stíhala, lebo mali sme veľa zvierat, mali sme kačky, sliepky, prasce, zajace, ešte čo? No, ale musí kačici. Igen, igen. Hej. Tie si pamätám, lebo tam mali trošku vody a vždy sa v tom člapkali. Ude. A keď si vezmem, čo všetko museli oni doma urobiť, domáce, lebo teraz sme pohodlní a ideme do obchodu a všetko kúpime, ale toto sa to roky dozadu robilo všetko doma. Ja netuším, kde to stíhali ľudia. Kedy si musela vstávať? No. No? Kedy ako aj. O piatej, o pol. Ja niekedy sme aj o pol tretej vstávali, keď sme išli. Bratelí mu doniesť domov, lebo čo. Šok bolo. Ja si pamätám, že keď... Ja si pamätám, že keď som bola malá a Starka piekla, a teda, že veľmi často pekávala, tak som sa schovávala pod postiel a do skrin, aby som nemusela ísť do škôlky a aby som jej mohla pomáhať a ju sledovať. Pamätáš sa? No. A ako si odhadla, koľko múky tam máš dať? No, za takto, za hrst. Na jedno vajce hrst? No, jedno vajce hrst, lebo no, ako sa podarí, aké máš. Ide. Aké treba troška prisypať. Už odobrať sa nedá. Starí rodičia mi už rozprávali, ako to fungovalo kedysi, že to meso nebolo každý deň tak ako teraz a stále bolo domáce. Vy ste nekupovali ani od nikoho iného meso? Stále bolo domáce, ne? No. Vtedy ani nepredávali tak ako teraz, že aj v obchode. No už potom, keď sa začalo v obchode, tak sme už aj kúpili také, aj také. No a teraz ty si mala domáce sliepky a tie si zarezávala každý týždeň na nedeľu?
No. Bukačky. Uh-huh. Zajace. Rastu. Uh-huh. A teda my sme tu bývali, kým sa nám postavil dom. A v tom dome teraz bývam ja so svojou rodinou. A sa do okolností nám dom staval môj svokor. Ude. Takže... Vedúci, čiže... No. A moju starú mamu volám Mamuka a volá ju tak asi každý v dedine, kto ju pozná. Mm-hmm. Ale neviem, odkiaľ vzniklo to pomenovanie. To Veronika ti nejako... Veronika, no tak vedela práve tak o tom. Hej. Už jej to prischlo, takže je Mamuka pre každého. Aj to by ju tak volá. A môj starý otco je Apa. A si sa páčila na videu? Ľuďom. Na, tak vám? Mhm. Môžem chytiť? Môžeš. Lebo ja som robila raz takéto cesto a tie kolienka som robila. A asi ju to nezaujíma. Prosím ťa. Zvyknutí sú, lebo aj u mňa je častokrát bordel však. No ale ja stále hovorím, že keď sa robí v kuchyni, tak tam nemôže byť iba poriadok. Ide? Mhm. To je aký starý stroj? 30 ročný bystuš. A to sa má stať. Ja tete dodajú si. Ops. Inak takéto sa ešte dá kúpiť, no ale... Môže, šepet si modernejšie. Mm. A vieš, že sú aj také, ktoré majú takú nádobu, tam dáš vajce, múku a same ti to zapracuje cesto a už potom ti len vyhodí. Jaj. Kúpim ti také? No. Stará mama v priebehu 2 rokov dostala kuchynského robota, ktorého nepoužíva. Dostala si čo všetko? Robotický vysávač, ale ten sa zišiel, áno, ten majú radi. Tyčový, ale to bolo ešte predtým. Pekáren domácu, ale chlieb odtiaľ vám nechutí, ude? Kde to je? Tri. No, skúsim na dvojke. Dobre, takže stroj je namontovaný a starka ho dala na dvojku. A koľko je tam stupňov? 7. Sedem. Lebo napríklad stará mama, čo robí cestoviny, sú úplne iné ako moja mama robí. A verím tomu, že každému to inak vyjde. Tvoje sú iné, aj na pohľad. Ja viem rozoznať. Keby si mi dala tvoje a mamine, tak viem, ktoré robila. Ja neviem. My sme tu boli na obede v nedeľu. V nedeľu, ľudia. Mm-hmm. A robila kačaciu polievku a mali sme tie kocky. Kockové. Šifle to voláme, neviem, ako sa to po slovensky nazýva. Ale vravím, že to sú presne jej, lebo moja mama zase robí inak na výzor. Budem... No. Ha. Toto som ja robievala, keď som bola malá, že? No. Musíš uznať, že som ti veľa pomohla. Pochvál ma. No, veď hej. Zavadzala, ale pomohla. No, ale aj Veronika ešte aj spadla. No, ešte aj teraz má tam viazu. A Veronika, keď mala 7 mesiacov, ude? No. Včera mi akurát rozprávala stará mama, že mala 7 mesiacov a išla v tom chodítku, vtedy sa deti tam dávali, a že ona prišla do kuchyne a mamuka dorobila akurát palacinky. A že nevie, čo ju napadlo, ale položila... Čo to je? No, tu na... Mias. Na lavičku si ju. Hej, ale chcela som povedať... Čo to je? Palacinka. No, palacinka, áno. Igen, proste ten
Panvicu, Ježišmaria, panvica! Jo, tak dala panvicu sem dole a že Veronika prišla a popálila sa. No. Môžem? Môžem. Počkaj, skúsime, či aj dva nemôže. Ja? Ja. No, skúsime. Malo by sa zmestiť. No. Môžem? Aha. Aha. Jo, išno. Ups. No. Aspoň 4. Teraz sme prehodili na štvorku. No. Takže čím vyššia, tým je to tie ušie. No, no. No, skúsim. Oh, no. 5 sekundové pravidlo dám. No. Ja darmo fúkam. Tam nie je nič. Tak. Ako často robíš šifle? Či cestoviny? Teraz menej ako, no voľa kedy stáli každý, na každý nedelu. Hej, o Bože. No ale som spravila viacej, aby nebolo treba. Troška. Necháme? Troška, len tak troška. Necháme trošku posušiť asi, bude? Jo. Bude z teba hviezda? No, výgast. Fú, veľké medloša majú nové zvíjanie. Ale Bože, ty si. Jo, mám. Tak si sadneme? No, za 2-3 minúty. Jo. No a sme späť a pretočili sme na šesku. Však môžem to tam strčiť. No nie, Vájo, počkaj, dobre. No, nám bereš. Hniezdo ide. A to už dáš sem? Sem, no. A toto je finálna hrubosť? No. No. Už viacej nebudeme. No je to aj sedmička. Počkaj, skúsime. Toto ešte s týmto. Ja je, a ona bude tam kladať. Je to dlhšie. Ale už tenšie nejde, už je to sedmička. Už nehodí. Ale pomôžem ti, ak ťa bolí ruka. No. Potom ti poviem. Jova. Jova. Koľko máte teraz sliepok? Spýtaj sa, Apu. Apa, koľko máte sliepok? Koľko máme? Sliepok! Meni sliepka vám. Koľko sliepok? No. Mladej máme 15 a starej máme ešte 8. Aha. Len nie viacej. 8 starých ešte. Čo ja vždy zabudnem. A 3 kohúty. Tedy, keď sú malé, viem, že 20 alebo 30, no. Ale už potom. A tam, lebo ich potom zarežeš. Nesledujem a tuto neuvidú nikde, vieš, tak. Hej.
kedy si ste mali viac, keď sme to aj my bývali? Mali sme aj 50, aj čo ja viem. Fú! A vtedy, vieš, viacej bolo, lebo len to bolo. Mm-hmm. No. No už keď ste vy už, tak už bolo viacej. No aj sa zabíjalo, aj tri. Už boli chladničky, či mrazničky, tak už, no. Mm-hmm. Už bolo. A keď neboli mrazničky, tak čo ste robili? Tak bolo, bolo vyúdené. Aha. A sa rozdávalo aj tomu, uh-huh. A potom oni dali naspäť. Naspäť, až tak bolo prišné. Uh-huh. Ale vieš, čo ma trápi? Že nič nestíham. A keď si ty bola mladá a si mala toľko roboty a všetko si stíhala, ja to nechápem. A teraz už, vieš, nemusím nič také robiť ako ty. A aj tak mám pocit, že málo času mám. Čo ja viem, možno. Jo, a koľko bolo treba oni hrabať. Vieš, trávu, pre ovce. Ozaj, veď aj ovce mali. To ja si už nepamätám. A už asi už nie. Ja som sa hnevala na ovce. No, lebo? No, lebo bolo bordel vo dvore. Vynosili slamu. No, a už som, treba predať, ja už nebudem a toto hento. A keď prišli preto, pre ovce oni, kto to bol? Ako sa, srušník. Ten prišiel však pre ovce, tedy, keď sa predali. Tak som aj poprokala za ním. Joj. No. To je šakíček. No, dobre. A toto môže mať koľko rokov? To musí byť ešte staršie, ne? Staršie. No toto je už... Druhá, už ako aha. Sa to vyrábalo, už to začalo. Necháme troška. Necháme na suši. Koľko? No, vieš, podľa toho. Ako je? Mhm. Aký je oliva, aj vzduch, aj všetko. Hej, hej. Ale to nemá byť len o niečo suchšie, lebo suchšie. Teraz je to mokré. No, no. Lebo potom... Keď je veľmi suché, tak to rozláme. No. A takto by sa to tam iba nalepilo. No, tak sa to nedá. Máš pekné biele vlasy, nezda. Pekné máš biele vlasy. A to? No, to... Teraz som si všimla. Počka, umiem si. Aj sa to. Jo. Koľko sme to nechali sušiť? Pamätáš? No, dobrých 20 minút. Veľmi. No, to mi je všetko. Tak, lebo už má svoj vek. No, má svoj vek. Vždy, keď starka urobí cestoviny, tak z nich dostanem aj ja, aj sestra. Mamuka robila aj v škôlke, že? Tam si varila, v škôlke. V škole? Tady ešte škola. Uh-huh. Piec ťa kto naučil? Čo ja viem, ja sama. Mama raz bola taká chorá na Veľkú noc a nespravila som nič, nepiekla. O týždeň som už piekla. To nikdy nezabudla. Ako kvôli tomu, že ona ochorela? Čo ja viem, neviem, či som začala, či chcela. Uh-huh. Možno, že som chcela, no. Ale ty si nikdy nepiekla za peniaze, že? Hm. Bože môj, keď si predstavím, koľko v dnešnej dobe stoja domáce torty a zákusky. Fuh. Uh-huh. A tak ty si piekla a ľudia čo?
prišli pomôcť, keď bolo treba skladať ďatelinu a kopať kukuricu. Aha. Lámať zemi, oni, no také veci. Hej, prepáč, už. A ešte si tieto všetké nezmydlo. Čieže? Nie. No tak budeš mať za čas. Budem, pravda. A keď už hovoríš tie, že prišli pomôcť, tak vy ste mali aj polia? No, mali sme aj 40 šorov kukurici, aj to pri potoku. Ale vieš, na čo si najviac spomínam? No? Keď sme mali mak. Jaj, no vidíš ešte aj mak. Keď sme to otvárali, vysýpali. No. Ja som rada robila tieto veci, Veronika nie, že? No. Ale ste aj kopali s nami. No. A takto to necháš potom sušiť ešte? No, kým sa neusuší. A už potom môže aj takto byť. Alebo dať do krabici. Počuje, nepovieš to, ako som sa nechcela obliekať do škôlky? No. Tie nohavičky tu. Ani tak nebolo dobre. Ani, joj. To spomenie asi každý druhý krát, keď som tu. No, boli na výlete. A už pára v noci, večer, keď prišla. A ráno, že Monika moja, čo si videla? Stála potom takúto malú opičku a takú veľkú, ako si ty. Túto historku už pozná každý. Bude. A povedz ešte, kedy si sa vydávala? Stará som už bola. No. 16,5. A kedy si spoznala Apu? Koľko si mala? 14. To ja viem, že už bolo dávno. A koľko ste spolu? 60 rokov. 60. Ale boli aj na súde, lebo to nie len tak bolo, že sa zoberú. Však. Koľko sme tam traja boli, ale nám povolili. Áno, to aj bolo, že nepovolia. No. Ja som myslela, že to je... A vám prečo povolili? Aké boli dôvody, aby ste sa zobrali? No, otec nemal, otec. Ako nemal rodičov, no mamu, otca mal. Vtedy ešte mal, hej? No, vtedy potom zomrel. Spýtali sa, že koľko zarobil, čo ja som vedela, že... Teraz koľko tam mal zarobiť? V raze 1000 korun. No, tak. Takže takto sa robia domáce cestoviny. Takže toto je moja stará mama Mamuka a keď budete chcieť viacej takýchto videí, dajte vedieť. Myslím si, že ju to celkom bavilo, čo povieš? Dobre. Čaute.